pondelok, dňa 25. februára 2019, mi doručila pani Chlupiková oznámenie o vzdaní sa funkcie riaditeľky základnej školy ku dňu 1. marca 2019. Čiže v pondelok doručila oznámenie, že v piatok sa vzdáva funkcie riaditeľky základnej školy. Následne som dňa 1. marca 2019 poveril vedením školy pani zástupkyňu doterajšiu magisterku Vieru Pechovú. Pani zástupkyňa, poverujem ťa od 1. marca 2019 vedením základnej školy Nováky až do vymenovania po úspešnom vykonaní výberového konania. Verím, že toto príjmeš a že sa budeš starať o školu naozaj k spokojnosti nielen detí, rodičov, ale aj mesta Nováky. Ďakujem, pán primátor. V prvom rade chcem nadviazať na prácu, ktorá tu bola začatá, a urobíme všetko preto, aby všetky rozpracované projekty boli dotiahnuté do úspešného konca.